kinách je chlap hrdina dub stroj, skrátka mužský vzor, Gerard Butler aktuálne v snímke podľa skutočnej udalosti kazateľ kalašnikov. Kazateľ kalašnikov, tento ľúbozvučný slovenský názov filmu nás zavedie do života motorkára Sema, ktorý sa po prepustení z väzenia rozhodne byť zrazu dobrým človekom. Vraj ho oslovil Boh a tak odcestoval do Sudánu, uprostred zúriacich bojov postavil sirotinec a začal zachraňovať bezbranné deti. Nice to meet you. I want to go into Sudan this weekend. Need someone to show me around. This is a war zone. If you stay here, you're going to get killed. Jagavo krvou podliaté akcie ako inak musia byť, pretože ide o drámu s Gerardom Butlerom a potom bez zbrane v Sudáne človek nič neznamená. Mladých chlapcov však statočne a na úkor rodiny zachraňuje pred verbovaním do armády, zase len tak, že niekoho povraždí. I need the money for an extra vehicle so that I can save some children. Calm down. Don't tell me to calm down. V každom prípade kazateľ kalašnikov je v originále príbehom muža, ktorý sa postaral o tisíce detí a zachránil ich pred otroctvom a hladom, ale predsa len na plátne im postaví kolotoč a učí ich hrať baseball, čo deti v Sudáne fakt najviac potrebujú. Viac ale v kine. Must be doing something right. They burn it down. Nothing left. It's over. Get off your butt and build it again. You hear me? Ak to zhrnieme, kazateľa si človek užije až americká plnokrvná snímka režiséra Marka Forstera v originálnom názve Machine Gun Preacher totiž trvá 129 minút s prístupnosťou od 15 rokov. Why don't you fight the evil in this place your way and let me fight it mine? Helping you kids is about the only good thing I've ever done in this life. You got no idea what I'm saying, do you?